Moja tvorba nie je určená pre vekové skupiny užívateľov pod 15 rokov, pre ľudí, čo neznesú trocha sebakritiky a vopred upozorňujem, že na objasnenie či opis danej situácie používam videá, ktoré boli zverejnené. Varovanie máme za sebou, kľudne sa usaďte, ideme na to. Zdraví vás továreň na videa, a.k.a. žumpa československej scény, samotný odpadlík, teda ja. No a mám tu pre vás ďalšie videjko, ktoré som si pre vás viac menej pripravil. Je to zase z môjho archívu a ide konkrétne o dve videjka, ktoré dám do tohto jedného z Las Vegas. Nie z dovolenky z Las Vegas, ja som žil v Amerike, no ale v Las Vegas som bol na 7 dní, tuším to bolo 7-8 dní s mojím kamarátom, bol som sa tam pozrieť medzi tým, jak sme boli v Los Angeles na dovolenke. No ale whatever, každopádne v tomto videjku som si pre vás pripravil Bellagio Fountains. Kto nebol v Las Vegas, tak určite odporúčam sa tam ísť minimálne pozrieť. Je to vlastne obrovský bazén pred hotelom Bellagio a v tom bazéne je strašne veľa trysiek. Normálne ten bazén proste je voda na ulici, hej, pred tým hotelom a v tej vode vy ich nemôžete vidieť, pokiaľ sa nevystrčia von, ale proste pod tou vodou je neskutočne veľa trysiek, ktoré strieľa vodu do vzduchu a hýbe s ňou rôznymi smermi, takže viac menej by som povedal, že oni dokázali vo Vegas roztancovať vodu do hudby. Jak bol ten bazén, vlastne ten bazén, to aj uvidíte, je dosť obrovský, tak okolo toho bazéna boli pouličné lampy, stĺpy, na ktorých boli repráky a nejaké určite subwoofery, lebo naozaj to tam hralo neskutočne. No a teda ozvučené to bolo perfektne, no a do tejto hudby sa oni snažili vytvoriť nejaké kreácie z tých trysiek, ktoré tam tú vodu vystreľujú do neskutočnej výšky a asi neskutočnou silou. No a naozaj to je zaujímavé, tá show sa spúšťala myslím každých 15 alebo 20 minút, to by som klamal, ale vždycky na jednu pesničku a iná kreácia, takže myslím si, že by to bolo ako, a že to aj je dosť zaujímavé, takže určite odporúčam pozrieť, keď tam budete mimo iného v Las Vegas. No ja si myslím, že nebudem už zbytočne obkecavať, takže púšťam prvé a bude potom nasledovať hneď aj druhé, bez žiadnej pauzy, bez žiadnych kecov. Takže myslím, že stačilo nejaké to intro, aby ste vedeli, čo sa bude diať, kľudne sa usaďte a ideme na to. Kolíky sa tam vystrčili. Oh man. Iná pesnička, každý deň by som tu bol. Iná show. To uver.
Normálne voda tancuje, oni normálne dokázali roztancovať vodu, kámo. Ty vole, to je jazz, to je psycho, ty vole. Krásne. Čo to je ale lepšie, že? Noci, keď má. Čiže ešte náspäť pôjdeme, bude ďalšia show každú pol hodinu. Jak dokázali tú vodu vydriť, tak mixom? Strašný tlak. Repraky sú všade. Muziku odšade počujem. Show must go on. To bol výkon. Bole. Tam pustili hlu, ty kokos. Stavím sa na to. Tak čož? Púšťaj. Držuj kantor.
Thank you.